Toto je meter. Meter, ktorý slúži na premeranie si akejkoľvek vzdialenosti, dĺžky, šírky a podobne. V našom prípade budeme meter používať na meranie dĺžky vláskov, ktorú si vyberáme pred nákupom. Veľakrát ma pýtate fotky dĺžky vláskov, napríklad 50 cm, či nemám na nejakej modelke alebo zákazničke. Avšak dĺžka 50 cm môže na každej žene ukázať trochu inak. Záleží na tom, akú má svoju výšku, aké má položenie prs, pása, zadku, akú má celkovú postavu a podobne. Na každej žene ukáže dĺžka 50 cm inak. My si v tomto videu ukážeme, ako si správne zmerať dĺžku vláskov, ktoré si chceme kúpiť. Prvý klip sa zapína v zadnej časti hlavy v strede ucha, približne v strede ucha. To znamená, že zoberieme krajčírsky meter a priložíme si ho v strede ucha. Necháme voľne padnúť a pozrieme sa, aká dĺžka bude spĺňať našu predstavu. Chcem takto, tu mám 57 cm, tak viem, že si mám zvoliť buď 55 cm alebo 60 cm. Ak chcem 50 cm, nájdem si dĺžku 50 cm, zistím, že mi siaha približne 10 cm pod prsia. Ak chcem dĺžku, 40 cm, tak je to táto dĺžka. Ideme si vyskúšať, či to naozaj funguje dobre. Tu mám dĺžku 40 cm, čiže keď si pripnem tento pás v strede ucha, dĺžka 40 cm mi bude siahať presne tak, ako si to predstavujem. Takže naozaj s krajčírskym metrom primerať si dĺžku je veľmi jednoduchá metóda, najúčinnejšia, najlepšia, a vy presne takto zistíte, akú dĺžku vláskov si želáte vo finálnom výsledku mať. Pozor, ak sa jedná o nevesty alebo vlásky, ktoré chcete nosiť natočené, vždycky treba počítať s tým, že keď sa vlásky natočia, tak mierne podskočia. Ak chcem teda finálnu dĺžku natočených vláskov 55 cm, vyberám si dĺžku 60 cm, nakoľko približne tých 3 až 5 cm natočené vlásky podskočia. Verím, že vám toto video s týmto šikovným pomocníkom pomohlo a vy si správne vyberiete svoju vysnenú dĺžku vláskov. Čaute.